Tak čo za ja si tam pri novom videu a dneska to bude znovu z Watch Dogsu. Áno, prajete si túto sériu, je to proste super série proste. A našiel som tu stavebniny na parkurovanie. A ja som to proste musel natočiť. Ups. Takže prvý fail dneska. Kde mám mintorku? A oni mysleli mintorku. Halo? Dobre. Zľakol. Tak a kde mám motorku? Záujem? Či nezáujem? Tam sa nedostanem. Tam je. Taký parádny výhľad, ty kokos. Ja. Takže dneska, aby sme sa k tomu dostali, vidíte tu nádherné stavebniny. Takže pozrieme sa, kde by mohlo byť vidno také parkour miestečko. Sme na najvyššom bode. A čo je to za budovu? Tam by som sa šiel čemu? Tam, vidíte tú budovu? Ja neviem, ale toto je akože všetko. Tam je nezaskočený. Akože youtuberi toto natáčali. Ja som vedel, že tu bude skrytý skok. Tam sa môžeme dostať. Takže ja sa tam pokúsim skočiť. A dneska, sorry, že to bude tak trošku kratšie. Možno to nebude ani 5 minútové. Takže uvidíme. No, ja som vedel, že sa dá ísť. Ale tu sa dá skočiť. Ježišmaria, toto ma tak sklamalo. To som aj natočiť, ale asi nie. Tak jak sa mám video najkračšie zo všetkých páčilo, tak nezabudnite like a vidím sa pri ďalšom videu. Čaute, ahojte.